Kde sme, Hussein? Kde sme? Jsme na číslo 1. Damlataš. Damlataš, ale jako Damlataš Chase. Aha. Pri mini jaskinke. Ano, oni udělali tady nový Palm Beach. To je krásne. Turiste, koukej. Turisti. Hej? Okay. Tureckí turisti. Tureckí turisti. To je milé. To je výhľad. To je jak v Thajsku toto. Akurát vidieť, aký je na Kleopatre piesok. Je to tento biely, takéto kamienky. Pozrite sa, takéto biele kamienky. Vidíte? Ale my ideme na našu pláž. Hod, aká je krásna táto Damlataš. Ideme na našu pláž. Bývalo 11, teraz je to 7 na Kleopatre. Ideme sa aj my konečne okúpať. Tu je krásne, ale je tu veľa ľudí. Čiže väčšinou chodíme aj tak stále na našu pláž.